Samready je iskra, ktorú som potreboval, aby som sa naplno oddal svojim snom a cieľom, ktoré chcem v živote naháňať. Tak, čaute všetci, moje meno je Kristián Foraj a do Samready sa zapájam presne 11.2. a moja premena nebude veľmi o tej fyzickej stránke, ale skôr o tej akoby psychickej. Ako by som to možno nazval. Vysvetlím to tak, že skôr mi ide o to, aby som bol produktívnejší človek, aby som menej prokrastinoval. Keďže mám aj YouTube kanál, chcem vydávať videá častejšie, keď už 2 roky točím a stále mám iba 55 odoberateľov, čo mi príde hrozne málo, ale viem, že to bolo kvôli tomu, že som bol v tom nekonzistentný a hlavne motivoval Patrik, ktorého tu teraz mám zapnutého. A ako vidíš, nemám tam odber, ale to je účet mojej priateľky a ona ešte úplne nevie, čo je dobré, ale ja ju ešte do tých minimálne 120 dní presvedčím o tom, takže ale aby som splňal všetky parametre súťaže, tak samozrejme ukážem, akou postavou do toho idem. Ide hlavne o to, že ja som po operácii srdca a úplne nemôžem sa nejako fyzicky meniť, keďže som tam. Deň operácie som mal 73 a po operácii, keď ma prepustili, tak som mal 61, takže tých 12 kg bolo na mňa aj dosť poznať, ale aktuálne mám váhu, hneď sa na to pozrieme. Mám skoro tých 70 kg, ale samozrejme držím v ruke aj mobil a aj celý ten statív, ktorý má možno tak dokopy celá kilo. A takisto by som sa chcel aj zdravo stravovať, keďže moje stravovanie je väčšinou, je to väčšinou, áno, je to väčšinou toto. A samozrejme nielen toto, ale aj nejaké ďalšie iné nezdravé veci a dosť ma aj motivuje, keď vidím, jak Patrik tam aj zdravo vlastne si varí. Takisto mám aj malú dceru, chcem byť pre ňu lepší otec, hej, zodpovednejší, produktívnejší. Takže toto je moja premena, s týmto idem a uvidíme sa o tých 120 dní. Čaute.